Záber tvorí najmenšiu jednotku budúceho filmu. Trvá v čase od spustenia po zastavenie kamery. Zábery sa potom radia do obrazov, sekvencií, kapitol a tak vzniká vlastne celý film. Vo veľkom celku budeme snímať krajinu a prírodné scenérie. Celok predstavuje menší výsek predkamerovej reality a zobrazuje človeka alebo viac ľudí v akcii. V časoch americkej kovbojky vznikol tzv. Americký polocelok. Polocelok je najčastejší záber v amatérskom filme. Zobrazuje dvoch a viacerých hercov, divák vníma gestikuláciu rúk, reč tela a zároveň dobre vidí hercom do tváre. Polodetail je záber hereckej akcie, divák vníma predovšetkým reč, mimiku tváre a pohľad očí. Do polodetailu môžeme snímať aj dve ľudské figúry, vtedy hovoríme o tzv. Dvojpolodetaile. Detail tváre je čistým portrétom ľudskej hlavy. Veľký detail predstavuje iba malú časť tváre. Ako praktickú ukážku práce s veľkosťami záberu sme si zvolili jednoduchý príbeh – stretnutie v parku. Chlapec čaká na dievča, ktoré mešká. Kamera beží, akcia! Tento príbeh sa dá natočiť aj v jednom zábere. My sme zvolili bežný postup rozzáberovania, kde sa využíva nielen princíp zmeny veľkosti záberov, ale dôsledne sa dodržiava aj princíp filmovej osy, pravidlo pravej a ľavej strany. V našom prípade sa chlapec pozerá zprava doľava, dievča prichádza zľava a pozerá sa na chlapca doprava. V našom prípade sme natáčali v parku. Tá filmová os je vlastne fyzicky vytvorená chodníkom. Rozostavenie kamier je prvý záber, druhý záber, tretí a tak ďalej sme pokračovali. A chcem vám vysvetliť princíp filmovej osy. Chlapec stojí vpravo, pozerá sa zprava doľava, čaká dievča. Dievča prichádza zľava doprava. A ten princíp filmovej osy spočíva v tom, že tie kamery musíme mať postavené tak, aby sme tú os neprekočili. Tá os je vlastne taká pomyselná čiara, spojnica medzi dvomi hercami. A tie kamery môžeme stavať vždy v tejto polohe. Nikdy nesmieme prejsť os a točiť záber. Toto je ukážka, keď sme prekročili filmovú os. Je to zlý postup.